Dnes sme sa rozhodli ukázať vám túto kreatívnu sadu od značky Žanot. Už podľa obalu vidíte, že pôjde o lepenie takýchto rôznych geometrických farebných tvarov. Je vhodná pre deti od 5 rokov a obsahuje takéto 3 obrázky. Je to taký chladnejší zimný motív. Jelenček, tu je spiaca líška a tu sú medvede. Vidno už podľa tých obrázkov, že je to naozaj taký chladnejší motív. Ide to o lepenie štvorcov, alebo teda štvoruholníkov, krúhov a trojuholníkov. A sú k tomu samozrejme aj takéto nálepky. Na každom pláte vidíte tie rôzne tvary. Je ich tu 6. Čo je zaujímavé je aj to, že návod už neuvidíte samostatne, ale je súčasťou tejto krabičky. Značka Žanot je známa tým, že sa venuje aj ekológii, takže nie sú tu už zbytočné papier s návodom, ale je to vlastne súčasť krabičky, čomu my samozrejme fandíme. Návod nie je nejako zložitý, deti ho raz, dva pochopia, takže napríklad na cesty vám stačí zbaliť do batôžka alebo do nejakej príručnej batožiny iba obrázky, nálepky a ide sa. Sada je super, pozrite si ju.